Čaute, takže ja som Lucy na bubny a budeme sa teda trošku bubnovať. Čaťka. Ja som Čaťka. A idem ja spievať. Takže ona bude spievať na spojne. Najprv začíname slabšie. Kamarátko, to sa nenahradí ničím. Kamarátstvo, to sú zážitky výnimočné. Prečo len to nie? Prečo nie frajerstvo? Aj tak sme stále priateľky, stále trejce priateľky, aby ste vedeli. Hádame sa stále a žijeme, aby ste vedeli. Ona je krajšia než ja. Ja som zasa vysmelejšia. Ideš. Kamarát tvoj krásna. Ale čo? Nebudeme si tu takto pomaličky a slabočko spievať. Keď máme na to celý byt. Poďme sa rokovať. Rokovať. Kamarátko! Aby ste vedeli, každý ich ľúbime. A vy s mamou ste najlepšie kamošky. A o 10 minút je už po 9. Od pol 9 sa lúčite s kamarátkami. O 9 sa lúčite, aby ste vedeli s tými najmilšími. Stále sme tí istí, priatelia, ako z detstva. Preto vravíme, neutáčajte sa srdcom, ale poďte blokovať! Priateľstvo je úžasné! Priateľstvo je úžasné! Aby ste vedeli, snúpi to, aby ste vedeli, snúpi to nezachráni. Snúpi je fest, debilný, aby si vedela vykúšať. Ja? Kamarátstvo je len jedno, tak si ho vážte, aby bol ten krásny deň stále len u vás, aby ste si mohli uvedomiť, čo to znamená. Ďakujeme. Dúfam, že sa vám to páčilo, pretože nám sa nám to veľmi páčilo. A teda chceli by sme vám poďakovať, že ak ste nás vy vôbec pozerali, tak sme radi. Tak čaute.